raz, dva, tri a ona vie, že tie veci bude chcieť. Tlačí na pilu, ale on to nevie. Snaží sa ju ukľudniť, práve to chce. Je to jeho voľba, rob čo uznáš za vhodné a ona mu nedáva na výber tie možnosti. O svojom živote ojebala veľa hostí, prenikla do nich až do špiku kosti. Oni trpeli, no ona bola v radosti. Ujebala ultimátum, ona to chcela. V ten moment sa v nej prebudilo zviera. Nevera je to, čo ona chce docieliť. Chce ho vyhnať, chce ho tým kurva donútiť. Keď nemá nikoho, pozera ten Pornhub. Myslí stále na to, že ju chala nebavá. Vie, že pri ňom sa jej dostalo to, čo jej pri inom furt chýbalo. Ona má to ego príliš vysoké. Ona si furt chce žiť na vysokej nohe. Zháňať ďalších čavov, čo majú tie love, aby ona mohla byť neustále hore. Keď nemáš človečajka, ťa dá dole. Tak to býva, preto chlap je o samote. Prepísať na ňu dom a majetok je fatálna chyba. On príde o všetko, prečo ona stále robí tie problémy. Prečo sa nad sebou už nezamyslí. Prečo to tak robí, oka to ťa napadá. Vymení ťa ako spodné prádlo do rana. Našla chalana, ktorý sa jej páči. Začína tú taktiku, čo jej hrdlo ráči. Sadá si s ním do auta, idú sa tu previesť. Čavo nevie, že ho chce tá kurva iba zviesť. Z peňazí zdrieť a pritom sa bude smiať. O rok neskôr si ju ten kokot chce zobrať. Nerob prosím takú chybu, je to šľapka. Nebudeš šťastný a ani tvoja matka. Ona je happy, ona má čo chcela. U nej boli vždy prvé peniaze a nevera. Opačne, keď sa jej to nepodarí, tak sa opúšťa a má citové stavy.